Dnes sme tu opäť s reláciou Kamzik Talk, vitajte pri jej sledovaní. Pred kameru sa postavia naši tradiční hostia, s ktorými si rozoberieme udalosti posledných týždňov a pozrieme sa na to, čo nás čaká. Našim prvým dnešným hostom je riaditeľ popradského klubu Ľudovít Juriny. Čau. Servus. Mužstvo vedené Petrom Mikulom sa teraz aktuálne počas reprezentačnej prestávky nachádza na 4. priečke Tipsportligovej tabulky. Tam smerovala aj moja prvá otázka. Ako si ty osobne spokojný s herným prejavom mužstva, s výsledkami a tabulkovým postavením samozrejme? Tak momentálne myslím, že sme všetci spokojní, že sme na tej 4. pozícii. Priorita bola dostať sa do prvej šestky, čo myslím si, že môžem s kľudom povedať, že sa nám podarilo. A samozrejme v 13. bojovej časti sa budeme snažiť dostať čo najvyššie, aby sme mali čo najlepšie východiskovú pozíciu na play-off. Takže čo sa týka postavenia v tabulke, určite sme spokojní. Herný prejav tomu nasvedčoval a myslím, že chlapci hrali výborné, kvalitné zápasy, kde sme bodovali, takže za mňa zatiaľ spokojnosť. To, kde sa aktuálne nachádza mužstvo, je určite aj výsledkom práce hráčov. Tí sa v poslednom období obmenili, došlo k výmenám hráčov medzi klubmi Tipsport ligy a zároveň k nám prišli aj nejaké ďalšie posily. Ako sa ujali, alebo ako ich zatiaľ hodnotíš? Tak na môj vkus by som povedal, že tých výmien a tých príchodov, odchodov bolo trošku viac. A dosť sme to riešili, či to bude mať dobrý dopad na kabínu. A takže sme každú jednu výmenu starostlivo nejak riešili a myslím si, že sa nám tie výmeny celkom podarili a potvrdili svoju kvalitu. Musím pochváliť Dalhovi Sena, ktorý nám veľmi pomohol. Takisto Lapšo nám pomohol za výmenu za Pavkovčeka. A verím ostatní, čo prišli ako je Larkin a Mercier momentálne. Takže že ukazujú svoju kvalitu a v daný moment zatiaľ, čo sa ukázali, boli prínosom. Ale verím, že to gro, kde budeme od nich potrebovať, bude play-off, aby sa ukázali, aby nás podržali. Čo bolo dôvodom týchto príchodov a zmien v kadri? Bolo to nejaké posilnenie alebo skôr nejaký impuls, keďže došlo aj k výmenám, nielen k príchodom nových posil? Dôvod bol ten, že od začiatku sezóny sme sa trošku trápili. Musím povedať, že to, čo sme skladali pred začiatkom sezóny a tú kostru tímu, na ktorú sme dávali dôraz, že bude ťahať toto mužstvo. Prvýkrát v kariére sa mi stalo, že skoro ani jeden hráč nenaplnil naše očakávania a preto sme museli tak dramaticky zasiahnuť do tímu. Trochu ma mrzel odchod Leclerca, bol to výborný hráč pre nás, šikovné ruky, myslenie, ale vzhľadom na to, že prišla aj výmena trenéra, ktorý vyžadoval pevne stanovený systém, defenzívu, a možno to aj nefungovalo tak, ako by sme si to predstavovali, tak došlo k tejto zmene a respektíve odchodu. Takisto legionár Carteru nenaplnil naše očakávania, bol dlhodobo zranený, vrátil sa a očakávali sme viac. A po konzultácii aj s trénerom Mikulom proste som dospel do štádia, že budeme musieť urobiť radikálne zmeny a že to skúsime počas sezóny dosť radikálne obmeniť. Zatiaľ nám tieto výmeny aj príchody nových hráčov vyšli, až na Jimmyho Lodža, ktorý pre zdravotné problémy musel žiaľ dosť rýchlo odísť, s čím sme nerátali, ale našli sme nejak adekvátnu, by som povedal, náhradu, tak som verím, že nám to padne vhod a že to bude všetko OK, ale hovorím, na môj vkus tých zmien bolo priveľa, ale som rád, že to zatiaľ sadlo. Po minuloročnej skúsenosti, keď ten káder možno už v ďalšej časti play-off nebol tak široký, plánujete aj teraz pred play-off, alebo teda do konca prestupového obdobia ešte nejaké zmeny v kádri alebo posilnenie? Určite áno. V blízkej dobe prídu k nám zrejme traja hráči, pretože filozofia je u nás taká, že potrebujeme mať minimálne 5 vyrovnaných petiek, pretože v play-off, ako si spomínal, sme presne na to doplatili, že sme ten káder nemali taký široký a my potrebujeme byť pripravení a verím, že to aj naši hráči, ktorí sa dostali do toho play-off a vybojovali tú prímu s takou pokorou a aj s tým, že ten cieľ, ktorý nejaký máme a chceme ho dosiahnuť, nám títo hráči pomôžu splniť, čiže určite áno, ešte prídu nejaké hráči. Tí hráči, ktorí majú ešte prísť, budú Slováci alebo pôjde o legionárov, keďže aktuálne je v tíme 8 zahraničných hráčov? Budú to Slováci,
Čo sa týka 8. legionára Alexandra Magovaca, tam sme momentálne v jednaní o ukončení kontraktu a uvidíme, kde jeho dokážeme posunúť, pretože je to síce kvalitný obranca, my máme priestor na ňo. Vráti sa nám ešte Domino Kramar z hosťovania a čo sa týka posil, nechajte sa prekvapiť. Okrem návratu Domina Kramara, ešte sa očakáva návrat aj Matúša Matisa, alebo je pre ňoho táto sezóna v pase? Ja verím, že do play-off Matúš bude pripravený na súpiske. Momentálne začal trénovať na ľade. Tá jeho rekonvalescencia prebieha, myslím si, že v poriadku. Sme v kontakte, už sa pripojil aj k mužstvu. Takže verím, že to stihne a bude nám napomocný. Dobre, ďakujem. Ďakujem. Našim druhým dnešným hosťom je hlavný tréner Kamzíkov, pán Peter Mikula. Dobrý deň. Dobrý deň. Dlhodobá súťaž sa už schyluje k záveru, ja sa však ešte vrátim jej tretej štvrtine, ktorú sme spoločne nehodnotili. Z 12 zápasov ste dokázali 9 vyhrať, čo znamená zisk 26 bodov a kladné skore 43-23. Išlo o obdobie decembri. Možno hovoriť o tom, že našli ste nejaký recept na mužstvo, alebo že sa hráči vžili so systémom a požiadavkami, ktoré na nich máte? Ja si myslím, že ste túto otázku zodpovedali vy. Lebo naozaj darilo sa, všetko sadlo, mužstvo si uvedomilo, že začalo sa črtať prvá šestka, narastlo víťazstvo, nasledovalo ďalšie víťazstvo a už človek začal byť hladný, mužstvo takisto. Ono to nemalo konca až do zápasu s Košicami 0-4. No a samozrejme, bol to aj určitým spôsobom základ toho, čo dneska v pohode prežívame. Že v podstate sme v prvej šestke, 5 kôl pred koncom základnej časti. Potom nasledovala po krátkej pauze zase ďalšia šesériová výhra, ktoré tiež to potvrdilo, že maximálna spokojnosť, ale už to hrali konsolidované, vyhýbali sa na zranenia, choroby, sadol systém. Stále sa boríme s presilovými hrami, borili sme sa predtým, boríme sa aj teraz, aj keď posledný zápas s Miškolcom tomu nenasvedčoval. Skúšal som všelijaké varianty možné, dvoma bekmi s jedným bekom, pred bránou bek, nič poriadne nefungovalo, tak máme na čom vlastne pracovať. Za výsledkami z posledného obdobia stoja určite aj hráči, ktorí sa pripojili k mužstvu až v poslednom mesiaci. Ako vy zatiaľ hodnotíte týchto hráčov, ktorých sme získali výmenou alebo nové posily, ktoré k nám prišli zo Zámoria? Maximálne pozitívne. Čo týka Dalhuse, na to som vedel, o koho sa jedná. Som myslím, že spomínal, že som ho dávno chcel, no nebolo to prestrelné. Naskytla sa možnosť, tak samozrejme pánu Julinu som povedal, urob to, aby bol tu všetko, aj keď mi Jana ťa dobetovali. No a čo sa týka tých Američanov, tak Jacob sa rozhýbal, dal som ho do centra, pretože za Paukočeka sme získali krídlo, ktoré myslím, že Adam potrebuje sa tiež trošku zoznámiť a skonsolidovať hľadiska s týmto systémom, ktorý hráme, zapadol. Tiež sme začali pomerne dobrú sériu a celkom predvedenú hry. Trošku nám to teraz narúša v poslednom dobi šarapata z hľadiska zranenia a chorobu. Ako ste už naznačili, v posledných zápasoch vám chýbali niektorí hráči v dôsledku zranení chorob. V poslednom domácom zápase sa nám zranili ďalší dvaja hráči. Máme však teraz, chváľa Bohu, reprezentačnú prestávku, kedy majú asi aj čas na doliečenie, prípadne viete povedať, ako je to s ich zdravotným stavom a kedy sa pripoja k mužstvu? No budem úprimný, čas som volal s Mírom Preissingerom. Nechcem zakriknúť, možná tie prvé prognózy boli horšie ako skutočnosť, ale samozrejme to je 3 týždne, mesiac tvrdého odpočinku a potom rehabilitovanie. Čakám na rezonanciu. Čo sa týka Jacobsa, vieme, že je hospitalizovaný. Myslím, že ešte včetne tohto týždňa, nejaký mesiac by mal byť von.
Majky, Vandas, nešťastný zákrok alebo puk na trafilo. Vieme, že tam má trošku nalomený ukazovák. Dúfam, že to dá do poriadku, tak to ako a čo sa týka chudáka Borisa Česlaneka, tak dajme to dneska aj pod deň nazvesť, pretože to bol jednoznačný faul. Hej. Otraz mozgu, odpúšť, zajtra idem na kontrolu, sme dohodnutí, že mi dá vedieť. Ale predpokladám, že pri dobrej konštelácii taký týždeň, dva asi bude mimo. Chorý bol ešte Dano Brejčak, ten ale predpokladám, že už čoskoro sa pripojí. Tak Dana som opomenul, áno, Dano by mal, ako viem, skončiť s antibiotikami teraz v štvrtok, čiže v podstate, keď pôjdeme na dve týždeň, ale tak mali by sme byť plné sile. Čaká vás ešte niekoľko zápasov v základnej časti, nasledovať bude nadstavba. Dýcha sa teraz lepšie, keď už dá sa povedať máme istotu prvej šestky, alebo to bude opäť náročné, pretože pravdepodobne bude cieľom udržať si čo najvyššie miesto, aby sme do play-off išli z najvyššej možnej mety. No, karty sú hodené, hej, povedzme si to otvorene. Asi takým spôsobom, že Zvolen my ani Trenčín sa asi do prvej trojky dostaneme. Tam ten odstup je dosť viditeľný. Áno, a o to umiestnenie budeme bojovať my. V rámci vzájomných zápasov, ak niektorí z nich ešte, alebo my ukradneme body tým prvým trom, hej. Môže sa hocičo akože stať, samozrejme. No určite sa nám dýcha lepšie. To bol jednoznačný cieľ, ktorý vtedy sa nevyzeral pozitívne, keď som sem prišiel a bol dosť vzdialený, hlavne tí súperi boli dosť bodovo vzdialení od nás. Podarilo sa nám to a vlastne teraz každý bude sa snažiť bojovať o to najlepšie umiestnenie a teraz si zoberme karty, ako sú hodené, čo je najlepšie umiestnenie, hej. Vieme, že keď skončíte 6, hráte s tretím a keď skončíte 5, tak hráte so 4, hej, a 4 má výhodu domáceho prostredia, áno, tak to je jednoduchá matematika a samozrejme s prihľadnutím na to, že máme tam minimálne asi na mesiac dostavených 2-3 hráčov, tak ostatní budú musieť asi pridať ruku k dielu k tomu, aby sme samozrejme skončili, chceli by sme skončiť čtvrtý, to je pochopiteľná vec, hej. Ak nie aj vyššie, hej, ale berme trošku reálne veci a dúfam, že nenastane nejaký zlom ukludnenia, hej, a zlom nejakej pohody, pretože keď sa diam na ten kalendár, tak včetne týchto piatých zápasov, no my začíname, v podstate máme iba 4, lebo musíme jeden zápas stáť, tak je to obdeň zápasov, hej, čiže 14 zápasov hráme obdeň. Tak to bude nielen pre nás, ale aj samozrejme tým pádom pre súpera. Dosť veľká náročnosť, ako za ktorý súper s tým vysporiada, to uvidíme. Teraz počas reprezentačnej prestávky, čo plánujete, aby ste sa na tie záverečné duely čo najlepšie pripravili? Keď som začal kalkulovať, tak sme sa dohodli, že predsa týždeň je trošku dlhšia pauza, tak v podstate ja vieme, že to je teraz Kaufland Cup a tie tréningy sú také rozhárané v časoch, ktoré jednoducho sú, tak sme si urobili taký nejaký kompromisný dohovor, že útorok, stredu si potrenujeme, hej, spolu do silov, budeme absolvovať tým pádom 5 tréningov a do nedele dáme pauzu, lebo tú stredu máme voľno my, nehráme až piatok a od pondelku začneme zase zarezávať a keďže ani nebol taký nejaký dôvod nejaké naháňať výrazné kondičné resty a skôr sme sa zaoberali v tom, čo nás tlačí topánka hľadiska hre, lebo sme nie kompletní, tak nebudem robiť systémy, nebudem robiť presilové hry, keď sme nie kompletní, ale zamerali sme sa vlastne na cvičenia v malom priestore, sila na puku. A v tomto sa trošku akože zabávame. Druhá vec je, že asi to sú dlhodobé, u niektorých hráčov dlhodobé zlé návyky, že nejaký ten faktor sily na puku niektorí ako vnímajú trošku odlišnejšie, ako si to súčasom žiada. Tak ďakujem pán tréner za zhodnotenie diania v uplynulých týždňoch a želáme veľa úspechov. Ďakujem a ja budem rád, keď nám pôjde to tak, ako nám to išlo a ešte lepšie a samozrejme urobíme v prvom rade radosť priaznivcom popradského hokeja. Verím, že sa najnovšie video z dielne Kamzíkov páčilo a dozvedeli ste sa množstvo informácií.
Sledujte nás aj naďalej. Ahojte.